Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Svaly tvoria naše telo a sú potrebné ku životu. Vo videu sa pozrieme na kostrové svaly, ktoré sú navzájom zložito poprekrývané. Ukážeme si základné svaly, ktoré by ste mali ovládať. Kostrové svaly rozdeľujeme do troch skupín. Svaly hlavy a krku, svaly trupu a svaly končatín. Svaly hlavy a krku nám umožňujú žuvať, meniť výraz tváre a poskytujú oporu hlave a pohybujú ňou. Na žuvaní sa zúčastňuje vzhľadom na svoju veľkosť najsilnejší sval tela, ktorý sa volá žuvací sval. Mimické svaly sa podieľajú na našom výraze tváre. Svaly krku a pliec sú oporou krku. Sval, pomocou ktorého hýbeme hlavou, sa volá kývač hlavy. Svaly trupu pomáhajú pri pohybe hrudníka a chrbta. Patrí sem veľký prsný sval, brušné svaly, ktoré sú rozdelené na šikmý a priamy sval brucha, medzirebrové svaly, bránica, lýchobežníkový sval chrbta a najširší sval chrbta. Bránica je sval, ktorý sa podieľa na dýchaní. Môžeme si to ukázať na tomto domácom modeli pľúc. Tým, že sa nadýchneme, bránica smeruje smerom dole ku brušnej dutine. V tomto prípade nastáva potlak v pľúcach a tie nasajú kyslík. Pri vydychovaní bránica postupuje smerom nahor a vytvára tlak na pľúca a tie zasa sú nútené vzduch vyfúknuť. Bránica funguje rovnako ako piest. Svaly končatín umožňujú hýbať rukami a nohami. Patrí sem deltový sval, dvojhlavý sval ramena, trojhlavý sval ramena, sedacie svaly, štvorhlavý sval stehna a trojhlavý sval lýtka. Tak si to zhrňme. Svaly hlavy a krku sú mimické svaly, žuvacie svaly a kývač hlavy. Svaly trupu sú veľký prstný sval, brušné svaly, ktoré sa delia na šikmy a priamy sval brucha, medzirebrové svaly, bránica, lýchobežníkové svaly a najširší sval chrbta. Svaly končatín máme deltový sval, dvojhlavý sval ramena, trojhlavý sval ramena, sedacie svaly, štvorhlavý sval stehna a trojhlavý sval lýtka.